Čauky mňauky, moje meno je Sepčák a som nový video a toto video bude zasa videoko, alebo je to FIFA 15 Španielsko versus Argentína, proste nechajte si, kúkajte sa na dobrý futbal a nič ma nepočúvajte. Dobre, Costa, Diego Costa, petička Nestovi, Costa, Koke, Alcarel, strela, ale dobrý, Romeo to vychytáva. Iniesta pekne napadal, Iniesta napadáva, ešte stále Iniesta, Silva, Costa, Silva, Alcaler, strieľa a 1-0 pre Španielsko. Paco Alcarel prekonáva argentínskeho brankára po prvý raz na turnaji, takže veľký úspech. Costa napadá, Silva napadá, stále Silva, Alcaler, Alba, Johnny Alba, Alcaler, Silva, Costa, posúva Costa dopredu, Costa vráca Silve, petičku, krásnu pridávka, Costovi, Silva, Paco Alcaler, a to 2-0. Oh yeah! Tak, na tomto štadióne Real Madride sa stávajú nejaké divné veci alebo niečo také. Dobre. Iniesta, Silva, Alba, Johnny Alba. No poď no. Jaj, my sme sa zradili, nie, my sme sa nepochopili, Di Maria. A Johnny Alba to dáva do rohu, jak najväčší cigánis. Fauliť na Johnny Albu. Johnny Alba, stále Johnny Alba, furt napadaj. A Argentínčania stále majú loptu, toto už není normálne s nimi. Dobre, Piqué, Costa, Silva, Alcaler, Koke, ale bude z toho asi roh, ale je to roh. Dobre. Krásne, ale Romero chytá. Alcaker, Koke, Silva, Costa, naspäť Silvovi. Ale nevyšlo to na Silva. Alcaker, Alcaker stále napadá, ale rýchly, Di Maria aj uteká všetkým. Sergio Ramos, všetci na ňo, všetci, Sergio Ramos to vydal, hlavička, Iniesta to dáva preč. Costa, Silva dáva Costovi do behu, Costa ide, vráca Silve, alebo nie. Aj to gól, ale Romero zasa chytá, bude z toho asi roh. No, pán rozhodca, bolo to za čiarou, ale z toho bude. Dobre, takže 2-0 pre Španielsko z Argentínu. Dvakrát skoroval Alcaker.
Alkaker strieľa, krásna strieľa, Romero to chyťa. Neuveriteľné. Krásny zákrok. Podaní Romera, Costa, Alkaker. Dá sa Costa páli, ale krásne Romero. Nice saves. Beautiful save. Dobre, je tu roh, rýchlo, hádžeme. Diego Costa, posiela, ale to bola to moc dlhá, ale stávajme. Nič toho Dobre, na Costu, krásna. Ale Alkaker nedáva hat-trick. Veľká škoda, Romero zasa chytá. Dobre, center. Ale chytá Romero. Koke napadá. Krásne zobral loptu. Silva, stále silná, ale zobrali mu loptu, ale stále sa snaží napadať. Dobre, je z toho roh pre Španielsko. Dobre, Španielsko. Krásna prihrávka, ale tá už nevyšla, škoda. Ale je to roh. Prihrávka na stred a páli, ale je to gól. Nie je to gól, argentínsky hráč to chytá. Ježišmária. Dobre, Messi. Messi, kde si? Nevolaj sa po zemi. Simulantis. Dobre, ideme, krásna. Ale fauli. Na to šmíkal. No dobre, Sergio Vázquez nápada. Dobre. Alkaker dá hat-trick a je to tam 3-0. Anglický gól dáva Alkaker, neuveriteľné, čo sa tu deje. 3-0. Jeden z najkrajších gólov v mojej kariére. Fifi. Takže čistý vinkel od drona, alebo od spojnice, alebo Boh vie, odkiaľ to bolo. Ale bol to krásny gól od konštrukcie. Dozadu. Krásne. Je to 4-0. Diego Costa dáva gól po krásnej akcii Silvu. Krásne mu to tam šopol do druhého rohu. Neuveriteľné. Argentínu. Di Maria kope. A kopne to zase na hovno, ako poznám. Nakrátko. Na hovno. Ja som to vedel. Posúva Costu. Krásne. Costa uteká hráčom. Costa uteká. Vraca to zadu. Dopredu. Costovi do boku. Ale pán rozhodca, choďte domov. Toto neopískať. No hambite sa. Dobre. To čo bolo? Staat hier in Harlem Shake It. Harlem Shake It. Ježišmária, oni sú kramblaví tí hráči. Silná. Dobre.
všetkých. Aj Fera, Bokora. Je to tam! 5-0. Oh my god. Dobre, ešte by sme mohli dať taký jeden gólik. Aj sa tak stane. Dobre, zasa pakoval Karel. Zasa bude dávať dozadu Kostovi, Kostova strieľa. Romero chytá neuveriteľný sakr, ktorý mohol skončiť kľudne aj gólom. Romero reflexy boli rýchlejšie než lopta. Španielsko vyhrá 5-0 a na toto video to bolo všetko. Jak sa toto video páčilo, tak dajte like alebo odber určite. Takže čaute.